Rozprávajú sa dva kapre a jeden sa pýta druhého. Veríš na život po Vianociach? Ide brunetka okolo salaša a vidí Baču, ako pasie ovce. Pristaví sa a vraví mu, aké krásne ovečky. Bača polichotený jej odpovedá, no slečna, keď uhádnete, koľko ich je, tak vám jednu darujem. Brunetka hneď vystrelí. 156. Bača šokovaný, presne na chlp. No čo už, tak si jednu vyberte. Tak brunetka schmatne prvú a tlačí ju do auta. Bača hovorí, slečna, keď uhádnem pôvodnú farbu vašich vlasov, vrátite mi môjho psa? Čo si robil cez prázdniny, Joško? Bol som pri mori s maminkou a jej novým priateľom. A čo, páčilo sa ti? Skamarátil si sa s novým ujom? On je super kamoš. Každé ráno ma brával loďkou 5 mil od pláže a ja som vždy potom plával k brehu. A vládal si toľko plávať? Plávanie bolo fajn, ale najhoršie bolo vymotať sa z toho vreca. Karol, vraj si prestal piť. Je to pravda. A čo ťa k tomu doviedlo? To, čo sa deje okolo nás. Vôbec nemám chuť vidieť to dvakrát. V bare pristúpi mladík k peknej slečne, ktorá sedí sama pri bare a pýta sa, či ju môže pozvať na drink. Do hotela? Vykríkne slečna. Ostatní spozornejú. Mladík vysvetľuje. Slečna, vy ste ma asi nepochopila. Chcem vás pozvať len na drink. Chcete ma pozvať do hotela? Kričí slečna. Ľudia sa otáčajú, mladík, červený až za ušami, zmetene odchádza. Slečna ho dobehne a šepká. Prepáčte, že som vyvolala rozruch, ale študujem psychológiu a zaujíma ma, ako sa ľudia chovajú v nečakaných situáciách. Čože? Skrikne mladík na celý bar. 500 eur? Predstavte si, že v detstve som túžil stať sa zbojníkom, rozpráva poslanec v spoločnosti. Vy máte ale šťastie, poznamenal ktosi. Málo komu sa detské sny splnia. V Kurimanoch spadol most. Zopár mŕtvych, hotová tragédia. Zodpovední žiadny, všetci na dovolenkách. Koho stíhať? Najlepšie vinu hodiť na materiál. Obžalovali štrk, vápno a cement. Štrk sa bráni. Ja som kvalitný, vyťažený z topľanských riek, chybu hľadajte inde. Dobre, tak potom vápno. Ja som bolo vypálené v tej najlepšej kvalite, chybu hľadajte inde. Tak potom cement. Kvalitný bystriansky cement? Veď ja som tam ani nebol. Pani učiteľka píše malému Jankovi do žiackej knižky poznámku. Váš syn pichal spolužiačku. Potom sa zamyslí a dospeje k názoru, že nepoužila správne slovo. A tak si pýta od Janka gumu. Janko jej povie, že nemá gumu, na čo sa pani učiteľka nahnevá a celá bez seba dopíše Jankovi do žiackej knižky. A ešte k tomu nemal gumu. Muž odíde na služobnú cestu a manželka sa rozhodne, že si dá doma namontovať roll door skriňu. Zavolá opravára, aby jej ju prišiel namontovať. Opravár príde a namontuje ju, všetko funguje tak, ako má. Ale večer mu zavolá žena späť, lebo keď prešla električka, tak sa zatriasla stena a skriňa spadla. Opravár príde a opraví skriňu, všetko znova funguje tak, ako má, ale večer mu zavolá žena opäť, že keď prešla električka, tak sa zatriasla stena a skriňa spadla. Opravár príde, skriňu opraví a rozhodne sa, že sa skrie do skrine. A počká, dokiaľ neprejde električka, aby zistil, kde je problém. V tej chvíli, ako sa skrie do skrine, tak príde domov manžel, otvorí novú skriňu a tam opravár hovorí, viete čo, radšej mi rovno prijebte teraz, lebo keď vám poviem, že tu čakám na električku, tak mi asi neuveríte. Manželská hádka. Pamätáš sa, ako si mi hovoril, že ma budeš nosiť na rukách? A pamätáš sa, aká si bola štíhla? Stretnú sa traja muži pred nebeskou bránou a tam ich víta svätého Peter. Dobrý deň, ľudia. V nebi máme momentálne plno a preto musíme zistiť, ako ste zomreli. Kto prežil krutú smrť, môže ísť ďalej. Začnite hovoriť. Prvý človek začal. Ako každé poobedie, cvičím na balkóne aerobik. Ale teraz sa mi nejako nešťastne pošmykla noha a spadol som. Ako som letel, podarilo sa mi zachytiť na poschodí nižšie. Ale potom pribehol nejaký vrieskajúci idiot a začal ma búchať po prstoch. Tak som spadol. Ale nič by mi okrem zlomeniny a škriabancov nebolo, lebo som spadol do kríkov. Lenže ten istý idiot po mne vyhodil chladničku. No a to som už neprežil. Svätý Peter uzná, tak to je drastické, choď ďalej. No a teraz vrav ty druhý.
Išiel som v ten deň domov. Susedia mi vravia, že moja žena si domov doniesla fešáka, vyšportovaného. Prichytili ich, ako sa boskávajú. To ma úplne naštvalo. Idem domov, rozkopnem dvere, kričím: "Kde je ten sviňar?" A potom ho vidím, ako sa drží prstami na balkóne. Tak schytím kladivo a začnem ho búchať po prstoch. Potom som ešte vyhodil od nervov z balkóna chladničku. No a to už ma chytil infarkt a zomrel som. Svätý Peter uzná: "Tak to je tiež smutné. Môžeš ísť." No a ty? Ja raz takto u Milenky v chladničke. Idú 3 blondínky na motorke a zastavia na križovatke. Zasvieti červená a hovoria: "Jej, tá je krásna." Zasvieti oranžová a hovoria: "Tá je ešte krajšia." Zasvieti zelená a hovoria: "Tá je najkrajšia." Zasvieti znova červená a hovoria: "Tu už sme videli, tak poďme." Príde chlapík strašne opitý domov. Keď ho takého zbadá manželka, nazúrená podíde k nemu a strelí mu facku z jednej strany. "Tak budeš piť?" Strelí mu facku z druhej strany. "Tak budeš piť?" Treskne ho knihou po hlave. "Budeš piť?" Chlapík vyvráti oči a pomedzi zuby pomaly odpovie: "Tak teda nalej." 18-ročný chlapec sa pýta otca, čo mu spraví, keď príde domov opitý. Otec mu sľúbi, že sa ho ani nedotkne. A tak sa chlapec ide opiť. Ráno sa zobudí celý dobitý a pýta sa otca: "Oci, ty si ma včera zbil?" Otec odpovedá: "Hej, ale prečo veď si mi sľúbil, že mi nič nespravíš?" A tak otec hovorí: "No vieš, synak, hneď vo dverách si poslal mamičku do piči, to by mi nevadilo. Potom si pretiahol vlastnú sestru, to by mi tiež nevadilo. Ale keď si prišiel do obývačky, vysral si sa pred telku, napichal si do hovna špáratka a povedal si: odteraz tento Ježko býva s nami, tak to ma už nasralo." Testujú vojakov z Ameriky, Ruska a Slovenska, ktorí dlhšie vydrží udržať tajomstvo. Povedia im teda prísne tajné tajomstvo a potom si zoberú Američana a bijú ho hodinu, 2, až nakoniec tajomstvo vyzradí. Rusa bijú deň, 2 a tiež nakoniec všetko vyzradí. Slováka bijú mesiac, 2, ale tajomstvo nevyzradí. Dajú ho teda do väzenia a tam si on búcha hlavu o stenu a pritom si hovorí: "No tak Jožino, spomeň si, lebo ťa zabijú." Príde čudne vyzerajúci pán do zelovocu a pýta sa predavačky: "Toto je čo?" Predavačka odpovedá: "Jablká." "Tak mi zabelte 10 kilom a každé zvlášť." Tak predavačka balí a opilec sa pýta: "A toto je čo?" "Banány." "Tak mi zabalte 10 kilom a každý zvlášť." Tak teda predavačka balí a opilec sa znova pýta: "Toto je čo?" A predavačka kričí: "Tak na to ani nepozerajte, to je mak." Sedí muž v bare a vedľa si prisadne muž s krabicou, v ktorej 2 malé postavičky hrajú tenis. Muž sa ho pýta: "Odkiaľ máte taký tenis?" "Mám doma zázračného džina, ktorý mi splní každé želanie." "A nemohli by ste mi ho na jedno želanie požičať?" "Ale áno, samozrejme." Muž príde domov s džinom, ktorý už vyliezol z flašky. Muž mu hovorí: "Chcem 1 000 000 amerických doláčikov." Zrazu je izba plná amerických koláčikov. Na druhý deň príde muž nazlostený do baru a hovorí tomu druhému: "To si mi nemohol povedať, že ten džin je nahluchlý? Ja som tiež nechcel 30 cm tenis." V psychiatrickej liečebni sa ozve telefón. "Haló? Pozrite sa prosím, či je niekto v izbe číslo 10. "Nie, nikto tam nie je", informuje sanitár. "Tak sa mi predsa podarilo ujsť." Veronika a Michal sú pacienti v Bláznici. Jedného dňa sa prechádzajú okolo bazéna a v tom Michal náhle skočí do vody. Potopí sa ako kameň a nevypláva. Veronika skočí za ním, aby ho zachránila. Ponorí sa až na dno a Michala vyťahne z vody von. Keď sa o tomto hrdinskom čine dozvie riaditeľ, okamžite dá príkaz prepustiť Veroniku z ústavu, lebo zistil, že je úplne zdravá a príčetná. Ide teda za ňou, aby jej oznámil túto veľkú novinu a hovorí jej: "Veronika, mám pre teba jednu dobrú a jednu zlú správu. Najprv ti poviem tú dobrú. Môžeš opustiť tento ústav, lebo si bola schopná zachrániť inému pacientovi život. Myslím si teda, že si mentálne úplne v poriadku. A teraz tá zlá správa. Michal, ktorého si zachránila, sa krátko na to obesil v kúpeľni na opasku. Je mi to veľmi ľúto, ale je mŕtvý." Veronika na neho chvíľu zadumane pozerá a potom mu odpovie: "Nie, on nespáchal samovraždu. Ja som ho tam zavesila, aby uschol.
Piatkový podvečer v kostole, pred spovednicou dlhý rad, vnútri unavený farár, príde na rad mníška a hovorí: Otče, veľmi som zhrešila. Ako? Zosmilnila som. Pre pána a kde? Na zájazde. A hneď 2-krát. Tak to je vážne, sestra, to bude 50-krát otčenáš a zdravas a do kostolnej kasičky 100 eur. Potom príde na rad jedna babka, bežný prípad, po chvíli príde na spoveď ďalšia mníška a spovedá sa: Zosmilnila som. Kedy? Na zájazde. To už je farárovi divné a dosť ho to štve. Keď po 4 hodine vojde do spovedelnice ďalšia mníška a povie, že zosmilnila, farár sa rozhorčene spýta: Na zájazde? Áno, ako to viete? To už chudák farár nevydrží, vyletí zo spovedelnice celý červený v tvári a pred zrakom vydesených farníkov zúrivo šmarí o zem modlitebnú knižku a zareve: Doriti, taký dobrý zájazd a mňa samozrejme nikto nezavolal. Po hokejovom zápase tréner: Prečo ste dnes hrali tak katastrofálne? Neverili by ste, ako sa na tom ľade príšerne šmíka. Fero vo vlaku na chodbe osloví mladú dievčinu: Slečná, mohol by som vám trošku zahryznúť do bradavky? Človeče, čo si to dovoľujete? Slečná, ale každé také jemnučké zahryznutie je hodné 100 eur. Dievčina zneistie: 1000 je slušný peniaz za takú maličkosť? Tak súhlasí. Idú na WC, dievča si tam rozopne blúzku a Fero ju začne hladkať po prsiach. Jednoducho sa s nimi trochu hrá. Dievčina je netrpezlivá. No tak si už zahryznite. Nevidíte, ako mi je trápne? Aj by som si zahryzol, ale nemám na to peniaze. Sedí starček na strome a jeden z okolo idúcich sa ho pýta: Tak čo, detko, Red Bull, Red Bull? Nie, synak, Pitbull, Pitbull. Ako sa cítite v nových okuliároch? Výborne. Odrazu stretávam hrbu známych, s ktorými som sa nevidel už celé roky. Dvaja právnici šli na večeru. Objednali si každý kávu a vytiahli sendviče. Servírka pribehla a hovorí: Páni, u nás nesmiete konzumovať vlastné potraviny. Obaja právnici sa na seba len pozreli, pokrčili ramenami a vymenili si sendviče. Pýta sa majster Deža na stavbe: Deži, vidíš to tú muchu na konci lešenia? Nie, pán majster. Tak chlapci, balíme pre slabú viditeľnosť. Príde babka k doktorovi a doktor sa jej pýta: Čo sa vám stalo s rukou? Kopol ma elektrický prúd. A s nohou sa vám čo stalo? No, ja som mu to vrátila. Počas omše je v kostole aj chlapík, ktorého omša očividne nezaujíma. Po chvíli začne z ničoho nič hrešiť. Farár rozpráva a na chlapík hovorí: Kurva! Farár teda pokračuje v omši. Po chvíli však chlapík zahreší znova: Kurva! Po omši si farár chlapíka odchytí a hovorí mu: Synu, nemôžeš hrešiť v chráme Božom. Na budúce, keď budeš mať silnú potrebu nadávať, povedz radšej nejaké zvieratko. O týždeň sa omša opakuje. Farár má zase kázeň a chlapík si spomenie na farárovú radu. Zrazu chlapík zakričí: Myš! V tom farár zvrieskne: Zajebču! Počula som, že váš syn študuje na univerzite. Čo z neho bude, keď skončí? Obávam sa, že dôchodca. Ferko, už máš 10 rokov. Chcem ti porozprávať, ako sa robia decká, hovorí Mišo synovi. Len to nie je otec. V 5 rokoch som sa dozvedel, že Ježibaba neexistuje. V 6, že Ježisko nenosí darčeky. Keď sa teraz dozviem, že dospelí nesúložia, čomu budem veriť? Cez deň to šteká a v noci to pláva. Čo je to? Svokrine zuby. Rímsky cisár hovorí gladiátorom: Kto vyhrá tento zápas vo vodnom póle, dostane slobodu. Jeden z gladiátorov sa pýta: A ako sa rozoznáme od súpera? Cisár sa uškrnie a hovorí: Jednoducho, krokodíly budú mať biele čiapočky. Príde chlapík do baru.
Po ľavej ruke má krásnu blondínku, po pravej krásnu brunetku a na ramene mu sedí havran. Poprosí si 2 rumy. Jeden vypije sám, druhý dá havranovi a ten ho do seba kopne. Takto sa to opakuje asi 5 krát a havran je stále OK. Barmanovi to nedá a pýta sa, čo je to za vtáka. To viete, hovorí chlapík. Som rybár. Raz som chytil zlatú rybku a že ak ju pustím, splní mi 3 želania. Tak som chcel krásnu blondínku. To je tá naľavo. Potom som chcel krásnu brunetku. To je tá napravo. No. A nakoniec som chcel vtáka, ktorý veľa vydrží. Mladomanželom sa narodí syn a babka vraví mužovi. Syn môj, nezdá sa ti čudné, že váš syn má tmavú pleť, hoci vy s manželkou ste bieli? Ale babka vieš, manželka mala málo mlieka, tak ho pridájala černoška a preto mu stmavla pleť. A babka odvetí, syn môj, keď si sa ty narodil, tiež som mala málo mlieka a pridájala som ťa kravským. Ale že bude z teba taký veľký vôľ, to som si nikdy nemyslela. Zišli sa 3 remeselníci a hádali sa, ktoré povolanie je najstaršie. Prvý vraví, ja som murár a moje remeslo je najstaršie, lebo murári už v Egypte stavali pyramídy. Druhý vraví, to nie je pravda, ja som tesár a moje remeslo je najstaršie, lebo tesári už vyrezávali Noémovú archu. A tretí vraví, to je nič. Ja som elektrikár a moje remeslo je najstaršie, lebo keď Boh povedal, a bude svetlo, my sme už museli mať naťahané káble. Volá blondínka na opravu počítačov a pýta sa, prečo jej nefunguje počítač. Muž za telefónom sa pýta, a nevytiahli ste nejaký kábel? Neviem. Tak sa pozrite. To nejde. A prečo? Nevidím tam. Tak choďte bližšie. Ale aj tak nič nevidím. Ako to? Je tam tma. Tak si rozsvieťte. To nejde. Vyplí nám totiž elektrický prúd. Vinetov vyšiel zo svojho stanu a hneď na to dostal veľkú ranu medzi oči, až klesol na zem. O chvíľu zo stanu vyšiel Old Shatterhand, tiež dostal ranu medzi oči a klesol k zemi. Vinetov vraví, môj biely brat tiež vstúpil na hrable? Ó, drahý, aký romantický večer pri sviečkach. Ale kdeže? Nezaplatili sme elektrinu, tak nás odpojili. Sedí v parku na lavičke mladá žena a číta si. Tu náhle zbadá, ako sa k nej veľmi rýchlo blíži ušpinený chlap s roztiahnutými rukami. Preboha, pomyslí si žena, isto ma chce znásilniť. Začne sa tedy pripravovať na svoj osud. Vyzlečie si postupne kabátik, rozopne si halenku, vyzuje si topánky, to aby jej to násilník nezničil. A chlap už sa blíži, žena, celá roztrasená, vstane z lavičky. Chlap už je takmer u nej, keď v tom na ňu zakričí uhni ty kurva, nesiem sklo. Učiteľka sa pýta žiakov na slovenčine, žiaci som pekná, aký je to čas? Minulý. Ako dosiahneš, aby žena kričala ešte hodinu po orgázme? Utrieš si ho do záclony? Manželka stojí večer v spálni pred zrkadlom a lamentuje. Pleť zvráskavená, prsia ovisnuté, zadok ako pomaranč, krčové žily, vlasy mi nedržia. Celá zúfalá sa obráti na manžela, aby jej povedal niečo pozitívneho. Z postele sa ozve, no, zrak máš v poriadku. Správy. Teroristi, ktorí pred týždňom obsadili vínnu pivnicu v Pavlovciach, ešte stále nemôžu sformulovať svoje požiadavky. Profesor sa rozhodol študenta potopiť na skúške a tak mu dal najťažšie otázky. Avšak študent na každú jednu otázku v teste odpovedal výborne a tak profesor s túžbou študenta potopiť položil mu poslednú rozhodujúcu otázku. Ideš po ceste a nájdeš 2 vrecia. Jedno plné zlata, v druhom je rozum. Ktoré si vyberieš? Vrece so zlatom predsa, odpovie začudovane študent.
No ja by som bral druhé vrece. Potešene reaguje profesor. No vidíte, pán profesor, každý si vyberie to, čo mu chýba. Malé dievčatko zdvihlo telefón a po chvíli počúvania vraví: A ktorý šéf môjho ocka vy ste? Ten tučňak, alebo ten debil? Príde muž domov a hovorí žene: Kúpil som autorádio. A žena mu hovorí: A na čo, veď nemáme auto? Muž odpovedá: Pozri, ja sa ťa tiež nepýtam, na čo máš podprsenku. Dvaja kouboji, kamaráti, sa dohadujú, ako si rozpoznajú svoje kone. Prvý deň jeden vraví: Vieš čo? Ja tomu svojmu odrežem chvost a tak si ich spoznáme. Na druhý deň sa stretnú a druhý kôň je tiež bez chvosta. Prvý kouboj sa pýta kamaráta: Ako to? Ako si ich teraz spoznáme? No, keď môjmu koňovi sa to tak páčilo. Vieš čo? Ja tomu môjmu odseknem nohu. Na tretí deň druhý kouboj kričí na prvého: Ty si mu tiež odsekol nohu? Ako si ich teda spoznáme? Tak ja môjmu odseknem aj druhú nohu. Na štvrtý deň príde prvý kouboj, obzrie si kamarátovho koňa a vraví: Ty si mu tiež odsekol aj druhú nohu. To som zvedavý, ako si ich spoznáme. Druhý vraví: To je blbé. Vieš čo? Ja mám ohromný nápad. Ten biely bude môj a ten čierny tvoj. Otec sa pýta syna, ktorý sa práve vrátil z maturity, ako bolo. Vieš, oci, celá maturita prebiehala pobožne. To vieš, skúšajúci bol v čiernom, ja som bol v čiernom. On položil otázku, ja som sa prežehnal. Ja som odpovedal, on sa prežehnal. Sherlock Holmes a Watson sa vyberú stanovať. Strávia pekný večer pri ohníčku, postavia stan a idú si ľahnúť. Uprostred noci sa Sherlock Holmes prebudí, pozerá hore na nočnú oblohu a hovorí Watsonovi: Drahý priateľ, čo vám hovorí nočná obloha? Watson sa zamyslí a povie: No, môžu byť tak 3 hodiny? Astronóm by povedal, že vo vesmíre je 1 000 000 galaxií a miliardy hviezd. Z astrologického hľadiska by som povedal, že Saturn je v znamení leva a meteorológ by povedal, že zajtra bude pekne. A čo hovorí obloha vám, drahý priateľ? Watson, ste idiot, niekto nám ukradol stan. Dvaja policajti idú parkom a jeden z nich vraví: Ešte 10 minút a končí nám šichta. To je pohoda. Odrazu jeden z nich vykríkne: Ty brďo, pozri, tam je mŕtvola. A práve teraz na konci služby. To je v riti. Vieš si predstaviť to papierovanie? To je na hodinu práce. Vieš čo? Mám nápad. Tu je aj tak koniec okrsku, tak tú mŕtvolu odnesieme do toho susedného. Asi o pol hodiny idú v tom susednom okrsku dvaja policajti a jeden z nich vraví: Pozri, ona sa vrátila. Doktor pri vizite ukazuje skupine mladých začínajúcich lekárov röntgenovú snímku. Ako vidíte, pacient krýva, pretože má značne zakrivenú lítkovú i holennú kosť. Michal, čo by ste robili v takomto prípade? No, odpovie zadumaný mladý lekár, myslím, že aj ja by som krýval. Známeho afrického bádateľa navštívili priatelia v jeho bungalove a rozprával im o sexuálnom živote tamojších goríl. Taký samec gorily, aby privábil partnerku, vydáva zo seba príšerné zvuky. A začne vydávať strašné škreky. Hneď na to sa vo dverách objaví bádateľova manželka a svojmu mužovi pohoršene dohovára: Ale Alfred, máš rozum, teraz do obeda? Dvaja horolezci na zvislej stene. Horný hovorí dolnému: Strašne sa mi chce čúrať, čo mám robiť? Musíš vydržať, skús autosugestiu. Opakuj si, že sa ti nechce. Nechce sa mi čúrať, nechce sa mi čúrať, nechce sa mi čúrať. Po chvíli sa ten spodný pridá: Netečie na mňa, netečie na mňa. Do preplneného vlaku nastúpi mladík. Vojde do kupé
Všetky miesta sú obsadené, ale na zemi má jedna babička položenú veľkú tašku. Babička, mohol by som si sadnúť aspoň na tú vašu tašku? Kľudne, chlapče, ale hlavne daj pozor na vajcia. Čo? Vy v tej taške máte vajcia? Nie, klince. Viete, ako zamestnať blondínku na celý deň? Na obe strany papiera napíšte otoč. Dežo kradne drevo v hore. Ide okolo horár a kričí: Dežo, čo kradneš to drevo? To je pre kravy. Hej? A odkedy kravy žerú drevo? Čo nezožerú, popálim. Starší pár prechádza krajinou svojej mladosti. V tom babi vykríkne: Dedo, urob mi to ako za mladá. Dedo vyskočí, strhne z nej šaty, oprie ju o plot a nastane divoký sex. Keď dedo po 2 hodinách odpadne, babi hovorí: Ale takéto vášnivé to za mlada nebolo. Dedo na to: ale to tu tiež ešte nebol elektrický plot. 2 lyžiarov zasypala na horách lavína. Zrazu ten jeden vidí, ako sa k ním blíži Bernardín so súdkom, a tak vraví tomu druhému: Pozri, najlepší priateľ človeka. A fakt, a nesie ho pes. Harry a jeho žena majú finančné problémy, tak sa rozhodnú, že žena pôjde šľapať chodník. Harry jej hovorí: Postav sa pred tento bar a niekoho zbaľ. Povedz, že za 1000. Keby si niečo potrebovala, parkujem za rohom. Žena sa tam postaví, za 5 minút zastaví auto a v ňom chlapík. Za koľko? Za 1000. Sakra, mám iba 400. Počkajte chvíľu, hovorí žena a beží za manželom. Harry, čo môže mať za 400? Ručné práce. Tak beží zase naspäť a vraví: Za 400 ťa urobím rukou. Tak k nemu nasadne, on rozopne nohavice a vytiahne obrovského vtáka. Ona chvíľu hlúpo pozerá a potom hovorí: O chvíľu som späť. Vybehne za manželom a hovorí mu: Harry, nepožičal by si tomu chlapovi 600? Malá ľudská je v záhrade a práve zakopáva jamu. Zbadá ju sused a slušne sa jej pýta: Ľudská, čo robíš v záhradke? Zomrela mi akváriová rybička, tak ju pochovávam, vraví dievčatko so slzami v očiach. Sused sa stále zaujíma. Ale to je obrovská jama pre takú malú rybičku, všakže? Ľudská zahrnie poslednú kôpku zeme a naštvane vraví: To preto, lebo je v žalúdku vašej sprostej mačky. Manžel jemne uštipne svoju polovičku do zadku a vraví: Keby sme si to nechali spevniť, nepotrebovali by sme elastické nohavičky. Potom ju uštipne do prs a vraví: Keby sme si to nechali spevniť, nepotrebovali by sme podprsenku. V tom ho žena uštipne medzi nohy a vraví: Keby sme si toto nechali spevniť, nepotrebovali by sme elektrikára, záhradníka, poštára a ani tvojho brata. Manželka stojí pred zrkadlom s fľaštičkou očných kvapiek. Najprv si nakvapká do očí a potom pár kvapiek uštedrí svojej kundičke. Ohromený manžel sa pýta: Do očí, to by som ešte chápal, ale prečo aj tam? Žena pohotovo odpovie: Tá už tiež dlho nič nevidela. Idú si tak 2 muži do neba a jeden sa pýta druhého: Prečo si zomrel? Vieš, prišiel som o deň skôr zo služobnej cesty a chcel som nachytať moju nevernú manželku. Pozriem do spálne, nič. Pozriem do kuchyne, nič. Do komory, nič. Do kúpeľne, nič. Tak som z tej veľkej radosti dostal porážku. Vidíš, ty idiot, keby si sa pozrel do chladničky, mohli sme obaja žiť. Príde mníška do obchodu a chce si kúpiť fľašku rumu. Predavač jej vraví: Ale sestra, vy by ste predsa nemala piť alkohol. Mníška: To nie je pre mňa, to je pre pána farára ako preháňadlo. Predavač jej fľašku predá a mníška odíde. Asi za pol hodiny ide predavač zavrieť obchod, vyjde von, aby stiahol roletu
a vidí mníšku, ako sa váľa pred obchodom opitá na zemi a vedľa nej je prázdna fľaška od rumu. Predavač sa vydesí. Ale sestra, veď ste predsa vraveli, že to je pre pána farára ako preháňadlo. Mníška odpovie: až ma pán farár uvidí, tak sa z toho poserie. Predám ženu. Rok výroby 1994, málo jazdená, udržiavaná bielej farby, 2 airbagy, komplet v koži, priame vstrekovanie, málo žere, spoľahlivá. Skúšobná jazda a sadagúm zadarmo. Svadobná noc, 12 hodín, ozve sa zašeptanie ženícha. Drahá, môžem? Nie, šepká nevesta odpoveď. Hodiny odbíjajú druhú. Zase prosebný ženíchov hlas. Už môžem? Ešte nie. 4 hodiny. A teraz môžem? Ešte stále nie. 6 hodín. Z dvora sa ozýva kikiríkanie. Ženích skoro s plačom. No ale teraz by som už mohol, nie? No tak dobre, zles. Dovolí mu nevesta. Rozhovor. Ja vždy, keď prídem opitý domov, tečie mi z nosa krv. Chápem, aj ja mám takú manželku. Sedí Bača pred kolibou, prídu turisti a pýtajú sa: Bača, syr máš? Mám, ale nedám. Bača, a mlieko máš? Mám, ale nedám. Bača, žincicu máš? Mám, ale nedám. Tak turisti sa sklamane otočia a lezú z kopca dole do dediny. Keď už sú skoro dole, objaví sa nad nimi na stráni Bača a volá: Vráťte sa, vráťte sa. Turisti sa zaraďujú, že si to Bača predsa len rozmyslel a zase sa driapú svahom hore. Keď prídu ku kolibe, sedí tam Bača, vyberie fajku z úst a vraví: Aj tvaroh mám, ale nedám. Príde do ordinácie duch a vraví vydesenému lekárovi: No čo? Vraveli ste, že sa mám prísť za 14 dní ukázať? Viete, prečo vtáci lietajú na juh? Lebo peši to je predsa len trochu ďaleko. V malom turistickom hoteli bolo jedného popoludnia poriadne rušno kvôli svadobnému obradu. Čo robilo túto svadbu zvlášť pozoruhodnou, bol výrazný vekový rozdiel medzi nevestou a ženíchom. Ženích bol krehký 95-ročný muž, zatiaľ čo nevesta bola mladá, energická žena, ktorá mala iba 23 rokov. Vzhľadom na ženíchov, pokročilý vek a krehký stav bolo všeobecné presvedčenie, že svadobná noc by mohla byť pre neho osudná, najmä vzhľadom na jeho mladú a živú nevestu. Avšak hneď na druhé ráno bola mladá nevesta nájdená, ako pomaly stúpa po hlavnom schodisku s veľkou opatrnosťou, berúc každý krok. Potom, čo sa zdalo ako večnosť, sa jej konečne podarilo dosiahnuť pult malého obchodu, nachádzajúceho sa v hoteli. Predavač sa na ňu pozrel s veľkým znepokojením a nemohol si pomôcť, aby sa nespýtal: Čo sa vám preboha stalo, milá pani? Vyzeráte, ako by ste práve dokončili zápas s obrovským aligátorom. Drahý Bože, povedal mi, že si šetril 75 rokov a ja som si myslela, že myslel svoje peniaze. Jedného dňa hral muž golf, ale trochu sa stratil na veľkom golfovom ihrisku. Všimol si pred sebou ženu a pristúpil k nej, aby ju požiadal o pomoc. Je mi veľmi ľúto, že vás obťažujem, povedal. Zdá sa, že som stratil prehľad o tom, kde som. Mohli by ste mi prosím povedať, na ktorej jamke by som mal byť? Žena mu ochotne pomohla, povediac: Samozrejme, ste len o 1 jamku za mnou. Práve som na 7. jamke, čo znamená, že vy musíte byť na 6. Muž jej srdečne poďakoval a vrátil sa ku svojej hre. Neskôr počas hry sa opäť stratil. Trochu rozpačitý opäť pristúpil k tej istej žene. Je mi naozaj ľúto, že vás znova obťažujem, ale zdá sa, že som sa opäť stratil. Mohli by ste mi prosím povedať, na ktorej jamke som teraz? Žena mu s ochotou odpovedala: Žiaden problém. Stále ste o 1 jamku za mnou. Práve hrám 14. jamku, takže vy musíte byť na 13. Muž jej opäť poďakoval a pokračoval v hre. Keď sa golfová hra skončila, uvidel tú istú ženu v klubovni.
Cítiac vďačnosť za jej pomoc, pristúpil k nej a ponúkol jej nápoj ako poďakovanie za pomoc na ihrisku. Žena jeho ponuku s radosťou prijala. Počas toho, ako si vychutnávali nápoje a rozprávali sa, muž sa jej spýtal na jej povolanie. Čo robíte pre živobytie? Opýtal sa. Ona odpovedala, pracujem v predaji. Muž bol príjemne prekvapený a povedal, to je celkom náhoda, ja tiež pracujem v predaji. Zaujímajúca, spýtal sa, čo predávate? Žena vyzerala trochu rozpačito a povedala, že je to trochu nepríjemné o tom hovoriť. Ale potom, čo muž naliehal, že ho to naozaj zaujíma, konečne súhlasila, že mu to povie za podmienky, že sa nebude smiať. Značením jej sľúbil, že sa nebude smiať. S odvahou priznala, predávam hygienické vložky. Verný svojmu slovu sa snažil udržať vážnu tvár, ale nemohol sa ovládať a vypukol v nekontrolovateľný smiech, až sa zrútil na zem. Žena na neho nespokojne pozrela a pripomenula mu. Sľúbil si, že sa nebudeš smiať. Utierajúc si slzy smiechu z očí, sa mu podarilo odpovedať. Je mi to naozaj ľúto, ale nemohol som si pomôcť. Predávam toaletný papier, takže myslím, že som stále o jednu jamku za vami. Na preplnený autobus nastúpila žena s mimoriadne chlpatými pazuchami. Keďže všetky miesta boli obsadené, nemala inú možnosť, ako stáť a držať sa jedného z tyčí, aby udržala rovnováhu počas jazdy. Vedľa nej stál muž, ktorý vyzeral, že je trochu opitý. Muž na ňu nemohol prestať civieť dobré 3 minúty. Nakoniec prerušil ticho a povedal jej: Viete, mám naozaj slabosť pre ženy, ktoré sú oddané aerobiku. Žena, trochu podráždená jeho poznámkou, odvetila: Na vašu informáciu, vôbec nerobím aerobik. Opitý muž sa potom na ňu pozrel s nechápavým výrazom a odpovedal: Naozaj? Tak ako sa vám podarilo zdvihnúť nohu tak vysoko? Novomanželia sú na svojej svadobnej ceste. Manžel sedí v kúpeľni na okraji vane, hlboko zamyslený. Zápasí s problémom, ako prezradiť svojej manželke, že jeho nohy strašne zapáchajú a že jeho ponožky smrdia. Úspešne sa mu podarilo tento problém pred ňou zatajiť počas ich randenia, ale uvedomuje si, že skôr či neskôr na to príde. Veľká otázka znie, ako jej to povedať jemne. Zatiaľ jeho manželka sedí na posteli, tiež hlboko zamyslená. Zápasí s podobným problémom. Ako prezradiť manželovi, že má vážne problémy so zápachom z úst? Mala šťastie, že to pred ním počas dvorenia skryla, ale vie, že po týždni strávenom ako manželia na to určite príde. Takže jej naliehavá otázka znie, ako mu to oznámiť jemne? Nakoniec manžel nájde odvahu priznať sa svojej manželke a vráti sa do spálne. Pristúpi k posteli, prisadne si k manželke, objíme ju a priblíži tvár k jej. Začne: Drahá, musím ti niečo priznať. Ona odpovie: Aj ja, miláčik. Na to on rýchlo zareaguje: Prosím, nehovor mi, že si zjedla moje ponožky. Po niekoľkých rokoch manželstva plného neustálych hádok dospelý mladý manžel a jeho žena k záveru, že jediný spôsob, ako zachrániť ich vzťah, je vyhľadať profesionálne poradenstvo. Neustále sa hádali a verili, že poradenstvo je ich poslednou možnosťou. Po príchode do kancelárie poradca nestrácal čas a otvoril rozhovor otázkou: Čo je tu problém? Takmer okamžite sklonil manžel oči s pochmúrnym výrazom na tvári a bez slov. Naopak, manželka začala hovoriť bez prestania neuveriteľne rýchlym tempom, podrobne opisujúc všetky problémy, ktoré spôsobujú nesúlad v ich manželstve. Keď pokračovala 5, potom 10 a potom celých 15 minút, poradca trpezlivo počúval manželku. Potom k nej pristúpil, zodvihol ju za ramená, vášnivo ju poboskal na niekoľko dlhých minút a jemne ju položil späť na sedadlo. Manželka sedela v ohromenom tichu, potom sa poradca otočil k manželovi,
ktorý s otvorenými ústami v nevere pozeral na to, čo sa práve stalo. Hovoriac k manželovi, poradca uviedol: vaša manželka potrebuje takýto druh náklonnosti aspoň 2-krát do týždňa. Manžel, škrabajúc sa po hlave v rozpakoch, odpovedal: no, môžem ju sem voziť v utorok a vo štvrtok. Ide muž po džungli a stretne tlupu domorodcov. Hovorí si: tak, a teraz som v keli. V tom sa z neba ozve hlas: zober ten kameň vedľa teba a hoď ho do náčelníka. Muž neváha, schytí kameň, hodí ho do náčelníka a zabije ho. A z neba sa ozve: tak teraz si už fakt v keli. Manželka sa pýta manžela: Ferko, aké ženy sa ti viac páčia? Múdre alebo pekné? Ani jedny, ani druhé. Predsa vieš, Ivetka, že mám najradšej teba. V Bláznici príde lekár na vizitu k pánovi Novákovi a pýta sa ho: tak čo, pán Novák, čo ste? Červík, odpovie pán Novák. Takto si vás tu ešte necháme. Rovnaká situácia sa opakuje aj po ďalšie dni. O týždeň sa lekár opýta opäť to isté a pán Novák odpovedá: som pán Novák. Výborne, teší sa lekár. Ste zdraví, môžete ísť domov. Nemôžem, zamrmle Novák. Za dverami je drozd. Traja opití muži si zavolajú taxík. Taxikár príde a keď zbadá, že sú poriadne opití, naštartuje, zhasne auto a hovorí im: no, už sme tu. Prvý opitý vystúpi, poklepe šoféra po pleci a hovorí: výborne. Druhý opitý vystúpi z auta a hovorí taxikárovi: díkes. Vystúpi z auta tretí, príde k šoférovi, jednu mu strelí a hovorí mu: a druhýkrát nie tak rýchlo, však si nás mohol zabiť. Malý braček sa pýta veľkej sestry: sestrička, čo máš v tom bruchu? Sestra odpovedá: dieťatko. Brat sa pýta: a máš ho rada? No jasné. Tak prečo si ho zjedla? Máte šťastie, hovorí kartárka mladíkovi, ktorý si od nej nechal vykladať budúcnosť. Nikdy nepoznáte, čo je to choroba. Ajajaj, to ma teda práve veľmi neteší. Prečo, prosím vás? Študujem v poslednom ročníku medicínu. Vladko, prečo si oblečený v čiernom? Máme v rodine smútok. Predvčerom nám zomrela babka. Ale netáraj, veď včera som videl vašu babku v okne jej domu. Ajaj, to sme ju tam len držali, kým poštárka priniesla dôchodok. Pýta sa pacient doktora: pán doktor, koľko času mi ostáva do konca života? Doktor pokrúti hlavou a hovorí: 10. 10 čoho? 9, 8, 7, 6. Bavia sa dvaja informatici. Ty máš nový notebook? Áno, a zadarmo. Ako to? Bol som u kamarátky a ten notebook jej nefungoval. Tak som sa s tým páral asi 4 hodiny, ale nakoniec som ho opravil. A ona si sadla na stôl, vyzliekla si nohavičky a povedala: za to si môžeš zobrať, čo chceš. Tak som si vzal ten notebook. Dobre si urobil, veď v tých nohavičkách by si vyzeral ako b***rant. Pristanú Američania na mesiaci a hovoria: Houston, Houston. Na mesiaci sú Rusi a natierajú ho na červeno. Houston odpovedá: to nie je možné, máte halucinácie. Na druhý deň zasa: Houston, Houston. Rusi natreli už skoro celý mesiac na červeno. Zrazu uvidia, že je už mesiac celý červený. A Houston odpovedá: Apollo, Apollo, otvorte skrinku 182, tam je štetka a vápno. A na mesiac natrite Coca-Cola. Manžel príde domov z týždňovky, ľahne si do postele ku manželke a počíta nohy trčiace spod periny. 1, 2, 3, 4 a 5, 6. Nejak mu to nesedí a tak vstane z postele a počíta ešte raz. 1, 2, 3, 4. No veď preto. Indiáni prepadli dostavník, náčelník velí: všetky ženy vraždiť a mužov znásilniť. Jeden z Komančov sa ozve: a nie naopak? Jeden z prepadnutých v ružovej košielke vraví medovým hlasom: jejda, a čo ty do toho kecáš? Náčelník to povedal dosť zrozumiteľne, nie? Detko si po ošetrení u lekára pochvaľuje: pán doktor, vy máte zázračné ruky. Pár pohybov a tá hrozná bolesť medzi lopatkami je fuč. No veru,
odvetí doktor. Mali ste prekrútené traky, detko. Policajt vidí ísť po ceste nádherné športové červené auto. Nedalo mu to a zastavil ho. Vystúpila z neho prekrásna dlhonohá a prsnatá blondínka. Policajt si od nej vypýtal doklady a spojil sa s dispečingom, či to auto nie je kradnuté. Sedí v ňom taká nenormálne krásna blondínka? Opýtal sa dispečer. Áno. Vráť jej doklady a stiahni si nohavice. Ale to predsa. Nestaraj sa a urob, čo ti hovorím. Policajt vrátil blondínke doklady, poodstúpil od auta a stiahol si nohavice. Preboha, zasa dýchová skúška. Dnes už 3., zvolala blondínka. Lord sa miluje v posteli so svojou manželkou a sluha James im pritom asistuje tak, že stojí pri posteli a drží v ruke zapálenú sviečku. Po skončení aktu ale lady nie je spokojná, tak Lord vyzve sluhu, aby si vymenili úlohy. Keď James skončí, lady slastne vzdychá od rozkoše. Spokojný Lord sa obráti na sluhu. Vidíš, James? Takto sa drží sviečka. Psychiater vyšetruje pacienta. Zoberie papier, nakreslí čiaru a pýta sa ho. Na čo myslíte? Na holú ženu. Psychiater pokrúti hlavou, nakreslí kruh a pýta sa znova. Na čo myslíte teraz? Na holú ženu. Vy ste posadnutý sexom, hovorí doktor. Prečo ja? Veď vy kreslíte tie oplzlosti. Idú dvaja rozhádaní manželia v aute a na lúke uvidia kravy. Manžel hovorí žene, aha, na lúke sa pasú tvoji príbuzní. A žena mu odpovie, áno, svokrovci. Pán Novák v krčme hovorí známemu, ja mám skvelú ženu. Ona je taká úžasná, že by som s ňou išiel pokojne aj na kraj sveta. Čo tam? Pýta sa známy. No, tam by som do nej len tak zľahka strčil. Po rokoch stretne Fero Jana a vidí, že on viditeľne schudol. A keďže aj on by chcel tak schudnúť, tak sa ho pýta, ako to dokázal. On mu dá adresu jednej firmy a on tam na druhý deň zájde. Tam ho zavrú do miestnosti a po chvíli vojde žena, vyzlečie sa a hovorí, ak ma chytíš, tak ma môžeš pretiahnuť. Naháňajú 3 hodiny, ale nechytí ju. Príde domov, postaví sa na váhu a fakt schudol 5 kg. Na druhý deň vojde do tej istej miestnosti, poukladá všetky veci tak, aby ju mohol chytiť a čaká. Zrazu sa otvoria dvere, vojde svalnatý černoch a hovorí, ak ťa chytím, tak ťa pretiahnem. Pýta sa učiteľka v škole Deška. Ktoré je najrýchlejšie zviera na svete? Gepard. Správne, Deško. A ktorý vták je najrýchlejší na svete? Tak gepardov, ne? Janko sa na Vianoce pýta otca. Oco, vieš, ktorý vlak najviac mešká? Neviem, ktorý? No predsa ten, čo si mi slúbil minulé Vianoce? Pred pôrodnicou zahvízdajú brzdy. Z auta vybehne udýchčaný muž k zadným dverám. Otvorí ich, zhrozene pozrie dovnútra a zúfalo vykríkne. Preboha, zabudol som doma manželku. Rus, Američan a Slovak sa hádajú, kto z nich má najtvrdší chlast. Dohodnú sa, že si dajú pred seba stoličku a vyhrá ten, kto ich uvidí viac. Napije sa Rus, vidí 4 stoličky, napije sa Američan a vidí 6 stoličiek. Napije sa Slovák a Rus s Američanom sa ho pýtajú. Tak koľko stoličiek vidíš? A Slovák na to. V ktorom rade myslíte? Príde babka k doktorovi a vraví mu. Pán doktor, mne tmavnú nohy. A umývate ich? A to pomáha? Pani učiteľka, má srdiečko nohy? Pýta sa Deško. Nemá. Ako si na to prišiel? Čuduje sa učiteľka. Včera som išiel okolo senníka a počul som srdiečko, roztiahni nožičky. Príde riaditeľ k lekárovi celý vydesený a ukáže mu celé modré prirodzenie. Lekár si ho prezerá a vraví, to je v poriadku, len povedzte sekretárke, nech sa utiera normálnym papierom a nie kopírákom. Mama kričí na malú Vierku, ktorá sa pri jedení zababrala. Ty si ale prasiatko. Vieš vôbec, čo je to prasiatko? Áno. Dieťa veľkej svine. Muž sa večer postaví pred ženu a začne ukazovať svalstvo.
80 kg dynamitu máš pred sebou, drahá. Žena sa pousmeje. A čo z toho, keď zápalná šnúra má 5 cm? Blondínka volá informátorovi na lietadla a pýta sa ho. Neviete, koľko trvá cesta zo Slovenska do Paríža? Sekundičku. Ďakujem, Dovi. Tak čo, Dežo, už si našiel prácu? Našiel. Ale pretože som poctivý človek, tak som ju aj hneď vrátil. 25 výročie manželstva. Drahý, čo dostanem ako darček k výročiu? Kúpil som zájazd do Španielska. Príjemne prekvapená manželka sa pýta. Taký pekný dar, a to len k 25. výročiu. Čo také by si mi asi kúpil, keď budeme mať 50. výročie? Pôjdem ťa vyzdvihnúť späť. Do triedy príde Číňan a deťom povie, deti, dávajte mi otázky. V tom momente príde učiteľka k Mórickovi a povie mu, Móricko, ty mu nesmieš dávať otázky, lebo otázky z tvojich úst sú neslušné. Už sa blíži koniec hodiny a práve vtedy si Číňan všimne Móricka a vraví mu, ty chlapec, tam vzadu, ty si sa ma ešte nič nepýtal, daj mi otázku. Ale ja nesmiem. Prečo by si nemohol? Daj mi otázku. No tak dobre. Koľko máte otcov? Číňan si pomyslí. Blbá otázka, blbá odpoveď. A vraví, 6. Ja som vedel, že z 2 vajec nemôžeš byť taký žltý. Miláčik, kým sa spolu zosobášime, musíš mi ešte sľúbiť, že ma budeš boskávať na miestach, kde ma ešte nikto predtým neboskával. Dobre, láska moja, ktoré sú to? Na Kanárskych ostrovoch, na Seychelloch a na Maurícii. Za sekretárkou Aničkou príde do kancelárie jej kolega Fero a hovorí jej Anča, ukážeš mi prsia za 50 €? Prečo nie? Hovorí si Anča. Veď je to slušný peniaz. Anča, a za 100 € sa vyzlečieš úplne do naha? Peniaze sú peniaze, pomyslí si Anča a tak sa vyzlečie. Anča, a za 250 € ťa môžem pomilovať? Anča neodolala ani tejto lákavej ponuke a tak sa s Ferom pomilovala. Po obede prišiel do kancelárie za Ančou jej šéf a pýta sa jej Anča, bol tu Fero? Hej, bol. No a doniesol ti tú výplatu? Otec leží na smrteľnej posteli a vraví svojim deťom Viete, deti, keď som bol mladší, mal som peniaze, autá, ženy. Ale raz prišiel môj kamarát a povedal, že sa mám usadiť, mám mať rodinu a deti, lebo na smrteľnej posteli mi nebude mať kto ani pohár vody podať. A viete, čo je najhoršie? Že ja vôbec nie som smedný. Rozprávajú sa 2 babky na dedine. Tak čo tá vaša vnúčka dostala od toho Taliana? No, hovorila, že syfilis. A čo to je? No to ja neviem. Ale asi je to väčšie než Mercedes. A to ako? Hovorila, že ak je to fakt pravda, tak sa v tom povezie celá dedina. Eti idú na prechádzku a prídu k rybníku a hneď sa idú kúpať. Pani učiteľka si vraví, no nemám síce plavky, ale deti z toho nemajú rozum, tak môžem ísť len tak. Tak sa vyzlečie a Janko sa jej pýta. Pani učiteľka, čo to máte medzi nohami? No vieš, Janko, to mám z vojny. Ale nevravte. A rovno na piči. V bare. Predstav si, včera zomrel náš najlepší zákazník. Ten, čo každý deň vypil 10 poldeci a 10 pív? A na čo zomrel? Nemám ani potuchy. Lekár. Fajčíte? No občas si zapálim. Ale keď sa rozbehnem, vyfajčím aj celú škatuľku. Pijete? No občas si dám pohárik, 2. Ale ak sa rozbehnem, pokojne vypijem aj celú fľašu. Súložíte? Tak 2-3 krát do týždňa. No to nie je kto vie koľko. No tak, na kňaza z malého mesta? 2 po milostnom akte. Vieš o tom, že mám AIDS? Viem, ja tiež. Ale ja som iba žartovala. Viac nebudeš. Detko príde na verejné WC, rozopne si zips na nohaviciach, dá ruky za chrbát a začne močiť. Moč mu strieka na všetky strany a chlapík vedľa neho odskočí a hovorí mu: To si ho neviete chytiť normálne do ruky? Kto ma raz zradil, tomu ruku nepodám. Veverička nájde 3 oriešky. Otvorí prvý
a nájde polovnícku výstroj. Otvorí druhý a nájde strieborné šaty. Otvorí tretí a nájde svadobné šaty. Veverička hovorí, kvôli tej blbej popoluške sa už ani nenažeriem. Starý poštár odchádzal do dôchodku. Už roky roznášal po svojom rajóne poštu a tak ho všetci poznali. Prišiel jeho posledný pracovný deň. Ľudia sa s ním lúčili. Jedna rodina mu dala kľúčenku, druhá podarovala na pamiatku pero. Odrazu zazvonil pri jedných dverách, otvorila prekrásna sexy blondínka, vtiahla ho za ruku dovnútra, vyzliekla a strávili 2 hodiny milovaním v tých najnemožnejších akrobatických polohách. Potom si dali sprchu, senzačné raňajky, vajíčko, slaninka, džús a všelijaké dobrôdky a nakoniec mu blondínka dala $5. Ohromený poštár sa pýta, ako je to možné, že sa ku mne takto krásne správate, čo sa stalo? A blondínka odpovedá, včera som povedala manželovi, že nás poštár odchádza do dôchodku, že by bolo dobre niečo mu dať na pamiatku. A manžel mi odpovedal, ale jebať ho, daj mu $5. No a raňajky bol môj nápad. Muž v bare hovorí žene, slečná, chcel by som vám zavolať. Dobre, moje číslo je v telefónnom zozname. Ale neviem, ako sa voláte. Nevadí, meno je tam tiež.